Naše múzeum obeti komunizmu navštevujú hlavne študenti, ktorým ponúkame prehliadky a workshopy. Počas prehliadok majú študenti možnosť spoznávať príbehy obeti komunizmu. Tie sme si rozdelili do jednotlivých kategórií podľa jednotlivých perzekúcií, ktorým títo ľudia museli čeliť. Máme to rozdelené do dvoch období, obdobie tvrdých perzekúcií a obdobie normalizácie. Súčasťou prehliadky je aj predstavenie mapy obeti komunizmu na Slovensku, ktorú máme vo vytlačenej podobe a taktiež ju máme v digitálnej podobe, vďaka ktorej si študenti môžu nájsť niekoho zo svojej rodiny v našej databáze obeti komunizmu. Poslednú časť prehliadky tvorí predstavenie príbehov v knižnici samizdatu a exilovej literatúry Rudolfa Fibyho. Prehliadky sú však len akousi ochutnávkou múzea. To, čo študentom ešte ponúkame, to sú workshopy. Vďaka workshopom si študenti môžu vybrať jednu z tém, ktoré sme si v prehliadke krátko predstavili. Túto tému študenti preberajú s vyškolenými lektormi v našich dvoch učebniach. Na takomto workshope teda študenti môžu spoznať ešte viac príkladov príbehov obeti komunizmu. Sme malé múzeum s veľkou témou. Tešíme sa na návštevu.